Vyzeralo to chvíľu tak, že ten Brexit by možno aj nemusel byť. Teraz je otázka samozrejme, že ako sa k tomu postaví Veľká Británia v zmysle predčasných volieb, to znamená, ako dopadnú tie predčasné voľby. Obrovská otázka je, že či potom pod novým vedením krajina sa vydá tou cestou nového referenda. A ani tam by to vo mne nevzbudzovalo nejaké pozitívne nádeje, pozitívne v zmysle, že by Veľká Británia zostala súčasťou Európskej únie, lebo otázka je, že ako dopadne to referendum a nielen ako dopadne, s akým výsledkom, ale aký bude pomer. Pretože ak to bude zase sa deliť na 2 miliónoch hlasov a bude to prakticky veľmi tesný výsledok, tak stále to bude o tom, že veľká časť Veľkej Británie, veľká časť jej občanov bude jednoducho nespokojná s tým výsledkom. A to sa stalo aj po tomto referende, že samozrejme vyhrali tí, ktorí požadovali vystúpenie Veľkej Británie z Európskej únie, ale zase na druhej strane signifikantná časť krajiny s tým nesúhlasí a preto nastávajú tieto trenice a preto došlo k takejto patovej situácii, ktorá sa jednoducho prehlbovala z týždňa na týždeň. No dnes vieme dve veci naisto, to je, že budú predčasné voľby, teda vo Veľkej Británii a vlastne to je iba jedna vec. To znamená, že dnes vieme zodpovedne povedať iba jednu vec, že budú predčasné voľby. Nevieme, ako sa skončia tie predčasné voľby a nevieme, akou cestou sa vyberie nová garnitúra, či teda pôjde do nového referenda, alebo naopak, či bude presadzovať dohodu s Bruselom tak, aby to bolo výhodné pre obe strany to, že nakoniec Veľká Británia opustí Európsku úniu.